Ahojte, lásky o Genji, som Marek, lásky o Gen z Londýna. Dnešný vlog bude dosť drastický, pretože mám dosť takú smutnú správu. A došlo k brutálnej vražde. K brutálnej vražde došlo tu v Londýne. Bol zabitý mladý chalan, český. Bol zabitý Čech. A to neskutočným brutálnym spôsobom. Zavraždil ho Angličan a najhoršie na tom je to, že toho Angličana britský súd neuznal vinným z vraždy, aj napriek tomu, že celý ten záznam, celá tá vražda bola zachytená na nejakej videokamere alebo čo to je, alebo nejakej proste kamere z nejakého shopu tam, kde sa tá vražda stala. O čo teda ide? Zdeněk Makar, tak sa volá ten chlapec alebo ten muž, ktorý bol zavraždený. Bol manažérom chickenu, teda reštaurácie. Alebo reštaurácia rýchleho občerstvenia. On bol vlastne manažérom jednej z reštaurácií. A raz, keď som vlastne, neviem, asi zrejme vracal z práce domov, tak bol zavraždený priamo pred tú reštauráciu alebo rýchleho občerstvenia Angličanom, ktorý, nie som si teraz istý, ale asi zrejme ho ubil na smrť brutálnym spôsobom. A to ubil ho tak, že ho ubil krátkou od bicykla. Použil, neviem či nejakú reťaz, alebo skrátka kladku na bicykel. A tou kladkou na bicykel ho ubil až na smrť. Súd sa potom vyhlásil, že a napriek tomuto činu ten idiot nie je vinný. To mi hlava neberie. To mi hlava neberie. Proste. Sám som z toho dosť zhrozený. Pretože v jednej správe, ktorú som čítal, bolo to brané ako nejaký menší prehrešok, kurva. Vražda českého občana, zavraždil ho, ubil ho na smrť kladkou na bicykel, a to bolo brané ako menší prehrešok. Ten vrah sa volá Raymond Scully. Môžete ho nájsť na internete. A ja vám ho tu ukážem.
tuto svinju. Toto je ten hajzel, který zavraždil Čecha v Londýně. Vidíte tu dole, Raymond Scully. Toto je ten hajzel, který zavraždil Čecha. Píše se tu, že byl pod vlivom návykové látky. A nějaké marihuany, alebo čo to. A on je na slobode. Toto mi hlava neberie. Ještě je aj o tom dôkaz, že ho zavraždil. A ještě vám ukážem aj tohto Čecha. Zdeněk Makar. To je on, to je tento Čech. Zdeněk Makar. Tohto člověka zavraždil. A je na svobodě ten člověk. Je na svobodě. On zavraždí člověka. A vďaka tomu, že zavraždil Čecha, je na svobodě. Je toto normálné? Tak potom nás, to ako keby nás oni Angličania, alebo respektíve, ako keby bol ten Čech pre nich odpad, alebo čo ja viem, ako, neviem, ako to mám pochopiť. Jak je možné, že je o tom dôkaz, že ho zavraždil? A ubil ten hajzel tohto Čecha kladkou od bicykla. A ta špína je stále na slobode. Tak potom, za koho nás Angličania majú, nás Čechov a Slováku? Za koho nás majú, ty kokos? Keď zavraždí Čecha, tak je v poriadku, tak je to v poriadku. A keby zavraždil Angličana, tak už by sedel. 100%. 100% už by sedel. Ja som z toho zhrozený, ľudia. Čo sa tu deje, proste, to vidíte sami, to sú strašné veci. Neberie mi hlava, že jak môže niekto byť na slobode, kto zavraždí človeka. Ešte tu je dokonca napísané, že tá svinia, ja vám tu ukážem, že čo ten hajzel povedal, tesne predtým, než ten človek zomrel, že čo mu ten kokot povedal. Je to aj na kamere, pozrite sa. Toto je fakt sila. Kde to bolo? Pozrite sa, as Mr. Makar lie dying, Scully allegedly said, look what you made me do. Že, ako by sa to povedal, pozri sa, čo som kvôli tebe spravil, alebo niečo v tom mysle. Look what you made me do. Je to normálne? Toto tento hajzel povedal tesne pred umrtím. Tesne pred jeho smrťou. Tesne pred tým vlastne,
než dokonal ten čin, než ten těsně předtím, než ten člověk zemřel. Je to tu normálné? Toto není normálné. A ještě aj po tomto je ten člověk na svobodě do píči. Kdyby to byl Angličan, kdyby zavraždil Angličana, už by seděl, to 100%. 100%. Och, normálně. Já jsem z tohto štátu a z některých lidí žijících tu zklamaný. Prostě to je úplně jiná mentalita než na Slovensku. Úplně jiná, o dosti rozlišná mentalita než na Slovensku. Některých lidí. Sklamání prostě velmi velké, protože vidíte sami, co se tu děje. Nedávno to byl jeden útok, další útok, hen taky a tak. A nakonec toto má dostalo, protože tento hajzel zavraždil Čecha. A podle mojí informací, co mám, tak je stále na slobodě. Tak byste věděli, co se tu děje. To není normálně. Já jsem čím dál tím víc zklamaný z tohoto státu. Nehovorím, že všetci ľudia jsou tu jebnutí, ale je tu dost jebnutých lidí podle mého názoru. A je tu dost lidí takých, kteří cítia určitou nenávist voči Čechům, Slovákům a prostě zkrátka lidem z východní Evropy. A to je důvod, proč já tu nechcem ostať. A toto má dneska naozaj ľudia dostalo a tak jsem se rozhodl, že vám to ukážem. A zajtra mám volno, tak zajtra už bude trošku veselší blok. A těším se na zajtrajší blok. Tak se zatím máte krásně a těším se na vás.